Žime, Miljo, luž! Miljo, prednji! Vaše reči, meti sebova, tam djela jako vizirana.
Sebek. Prva. Zapiši si. Odomino, potangomino. Ej, nedvaja. Rozprávajte medzi sebou. Miňo, vyše. Sám. Čekaj,
Čio sam sredje. Dobro, dobro, dobro. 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 Ljudi do zadu, Matko, čudnje! Potam, potam, Domino, do 16! Minjo Bakar! Enter! Ej! Ej! Pistu! Dobro! Dobre, dobre, dobre! Pistu da su tamo, leša po strani Domino, potom i dom. Dino, Dino, nie stoj tu na. Počkaj si ju, keď ju hodí tuhu, potom do nej behne. Hej, tu počkaj, a jak hádže out, až potom do nej chod. Poďme, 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 nevadí, nevadí, poďme. Pod práva, jeden do lopty, jeden do lopty. Dobrá. Jeden, jeden, jeden. Dobre. Dobre, na zem lopty, na zem. Daj na zem lopty. Baja ste tam. Poď, Mišo. Poď, poď, poď. To je ono. Paťo, paťo, tu máš hráča, tu ty, tu máš tu. Tak. Tak, vyvente, tak, Peďo! Poď, Pali, poď teraz! Poď, ona! Len skôr, Pali, dva kroky skôr, tam idem! Paťo, poď na stred, pozdne, lopta! Poďme, poďme, žijeme, kurdy! Vysoko si, kurdy! Kurdy, na stred! Mašky, mašky, pozor! Išo, hra stred! Na miesto, na miesto! Dobre, Vlado! Vlado, možno, poď, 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 bež, bež, daj ti! Ľubko, Ľubko, rozbehnem sprintom tam, on ti ju tam hodí, zobereš dvoch hráčov, som mu to otvorí. Dostupné. Rišo, Rišo, Rišo. Ojo, Lodino, zvykni ju. Dobrá. Teraz, dobrá. Jani, Jani, tu. Ešte, Erik. Čisto. Čisto. Mišo, center, Mišo, center. Čisto. Čisto. Vynikajúco! Dobre! Kurdy, kurdy! Vytočte! Zúvni tu! Vybehne si! On ide do diery! Čisto! Pomôž mu! Dobre, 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 Miňo! Dlhý Domino, natlač na dlhý! Dlhý, do 16 poď! Žime! Čisto! Super! Poď jeden, poď jeden, poď! Mára, Mára, poď! Čiara! Teraz, teraz, Mára, Mára, Mára! Dobre, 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 Výborná lopta! Poď, poď! Dobre, dobrá myšlienka, super bola! Hraj, hraj! Dobrá, prvá! Prvá, nepadne! Pali! Dobre, Dino! Dobre, Matky, máme lopto, dober! Pýtaj Kubo! Kubo hraje! Ale... Dober im tú loptu, keď máme loptu! Čara, čara, Jani hraj, čara, obranca. Teraz, poď, presúvaj! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď!
Čekajúco! Ešte! Ako? Obalino! Zakonžu! Na ňa mu dalo! Dobrá! Obedino! Peťo! Peťo! Na ňa mu dalo! Hodne to vino! Dobre, Paňo! Bravo, ho zasekne! Hodí, Paňo! Poď! Dobrá, nevadí. A hneď to je ona, lovi. Stačí. Prejde Vladu, prejde. Áno. Hodinu. Bravo! Dobre, Dobre bolo, Mišo, dobrá. Dobre, koho bolo. Stoj! Hej, Štíťo! Kati, poď vyššie. Dva kroky do pezu, pôjdeš, pod ním, teraz si tu. Dobre, nevadí. Nebojte sa hrať a pýtajte viac pohybu v strede. Poď! Kurdy na zem! Jarmáci, ťaj si! Vojona, výborná lopta! Odomino, stridaj! Odomino! Dobrá! Dobre, stávaj! Dajte to na zem a hraj! Poď! To je ona! Dobre, Pali, poď! Hore, treba podržať. Jak by prehodí cez neho potom vznikol. Tak ukľudnite sa, kľo! Poď dolu počare. Môžeš dolu, vládom. To je ono. Daj, nie rušuj. Dobre, Kato, ty musíš si obrániť, ty nevieš s ním, že či útočník je spalovaný, či si obrániť, ty ho máš spalovaný.
Tam. Jeden. A čo? Tam. Pitoj. Poď.
Hoď ho ceskatýho, ceskatýho hoď. Výstup! Mašky tam, hoď jeden. Jara daj, Mašky, daj to. Dubo, daj mu ju. Dobre, máme. Dobre, dobre, máme. Čuvaj Kubo, čuvaj Kubo! Ivo, rozmení! Poď, poď Jani, poď Jani, svoj hráč Jani, teraz! Dobre, Vlado! Za vami je, dobre, Vlado! Dobre, Kubo, dobre! Hraj, hraj! Poď, lebo ty ju zakončíš, na druhej strane ti hovorím. Kulaj! Hlava! Zjedej! Dobrá! Rohy, ber loptu! Postav! Poď, Vlado! Ale poď, poď tam! Mačky, časne, palí mu, Mačky, palí mu! 1-2, vystrelil! To je ona! Dobrá! Zakončeno, sa kamen, kamen! Otoč, otoč, otoč! Piči, kým ponovali boli! K sebe, Maťo! Maťo, tam, tam! Nebo pri nás podľať, že tam nie je také šance. Ľubo, tu ide sám na to. Ojo, nevadí, dobre. Máš, ojo, hraj! Dobre, Ľubo, dobre, škoda, ale niekto stane. Keď dáš na zem, musí ostať. Poďme, nakopíme, poďme! Kurdy, poďme! Žijme, žijme! Paťo, odrazená! Ži! Dobra, dobra, vidíš, vidíš! Kurdy! Paťo! Propoj, propoj! Propoj! Odale, pole! Daj to tu! Tu! Hoď! Dobre, dobre! Naše! Naše! Prijavi! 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 Nema
ruku hore! Prama! A teraz vineš, ty! Šašo jeden! Jak môže nažať u kopu loptu, tak mi vysvetli. Nie, myslím, že kúš ťa pak. Poď proti! Hraj!
Dopredu hraj! Jednu si tam! Výstup! Počkaj, teraz poď! Dobre!
tam nohu pálí, je se jako rozohrať. Juně, Fede, vydej si, vydej! Pojď se tu! Na Čechraj! Dobre. Prvá! Už je, Marky, už je, to musí vidieť, to sily navyše. Už hraj, Bera hraj, poďme. Neprestávajme, hrajme, poďme, hraj! Poďte si. Lery šúr, robíš tu boj! Naša, Mati, naša! Už ma tam radšej, hej, vymente si! Lery šúr, poďme! Pustíme, ako vedal. Nahraj, pýtajme! Pohybem z obci! Thank you.
Postav, postav, jak si bol, Kubo. Postav, jak si bol, vtedy prvý rád. Tam postav, tak, tak. A nie, nie na predu. A bolne hráče! Prepávka, palu! Žijme, žijme, chloň, žijme! Hlava, nie, hlava, daj! Dobrá hurta. Poďme. Čo sa tebo, Vymarský? A poďme. Daj mu to na tmy ešte, poď! Poďme, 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 a hraj! Poď, poď! Dobre, Marci, dobre, povidíme. Nevadí, nevadí, dobrá, dobrá. Postav, postav. Natlač tu, tu natlač. Už Milky, Kyťo, tu plač. Kyťo, Kyťo, tam to nič, teraz po tu, poď. Ale ten ste, Kyťo, tak ako skoč, skoč. Preskakuj, preskakuj. Nie, nelep sa na ňo, preskoč. No vidíš, hraj! Jeden, jeden! A čo za bezpeč? No je ono. Mišo, nevážky sám! Ľud! Nevadí, nevadí, dobrý bolo. Kyťo, Kyťo! Mišo, ale poď na miesto, Mišo, nevíš! Aj, aj, aj! Kyťo, Erika, Kyťo, Kyťo, tam! Ale Doňo! V pracuj! Dobrá. Poď, nehadí, hlavy hore, hraj! Nemáčky, nie, tam už. Marek, tak, tak, poď tu, Marek, tak, tak, tam ich je dosť. Naklad, naklad! To je ono! Dobre, dobre, držte teda. Dobre, už do konca pol času pôjde. Ešte minútka, hráme, hráme! Do minúta 16, dobre, nechoď, keď bude, nech ti hodí dovnútra 16, nie mimo. Opýtaj si ju. Domino, domino, dovnútra. Dobre, otoč, poď, nevadí. Furdy, furdy, hore, furdy! Musíš ju prikryť, toto musíš. Podoj, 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 dobre, Ani. Paťa máš, Paťa máš. Hore, takto. Poď, Erik, poď! Kde ho, Vaňu? Peťka. Dobre, poď naspäť. Otoč, otoč. Poď, poď, prvá, prvá, prvá! Paťo, cúvni, Paťo! Erik! Poď dobre, Vlado. Prvá, prvá! Hej! Vej loptu, vej loptu, hraj, vej loptu! Hej, vej loptu! Nejaký moni sa postavia, ja sa zoberiem loptu, hrajem. Dobre, Vlado, ostane 8, Vlado, teraz. Poď teraz jeden, poď taký, poď! Prikrým! Pre seba! Poď ono! Super! Poď ono! Poď hore! Poď, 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 Ivo! Poď! Záňaj! Dobre, Vlado! Dobre, tu daj, dobre, tu daj. Máte hore. A dostup tam, keď kopete hore, budete behať za ňu. Už nie, už nemá, už nie, už mu dá preč. Vlado! Vlado! Ivo, Ivo! Sebe, ku Adamovi! Vlado,
Да, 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 да